Čaute, pozdravujem vás zo Spišského Hrova z motokrosovej trate, kde sme si prišli pozrieť novú Kawasaki KX450. Nielen pre Kawasaki, ale aj pre japonské motokrosové motorky je to pomerne motorka, ktorá priniesla viacero revolučných zmien. Tak ich skúsim zhrnúť. Začnem motorom. Ten zo sveta superbajkov dostal, je teda prepracovaný od podlahy, ale okrem iných rôznych zmien dostal zo sveta superbajkov systém poháňania, otvárania ventilov, že vačky ich neotvárajú teda priamo, ale cez váhadlá, a to umožňuje dať ostrejšie vačky a dosahovať aj vyššie otáčky. Dôležitou zmenou na tom motore je aj použitie štartera. Dlho očakávaná vec pri japonských motorkách. Čarovné tlačidlo je tu. S čarovným tlačidlom nám chýba teda nakopávačka. Dôležitá vec. Ďalšia dlho očakávaná vec, keď už sme pri riaditkách, je použitie hydraulickej spojky. Takisto to ľudia dosť chceli. Menšia ovládacia sila, lepší možno cit pre ovládanie spojky. Takže je to tu. Keď sme spomínali, ten motor pre Kawasaki je známy, ten systém pomerne rýchleho prepínania map, to je pomocou tejto zásuvky tu vpredu. Hneď v príbale sú biely a čierny a tento zelený. Takáto zásuvka stačí ju vymeniť a hneď má človek tri palivové mapy. Samozrejme, stále sa dajú palivové mapy ladiť cez počítač. Keď už sme tu vpredu, tak spomeniem vidlicu. Predchodca mal vzduchovú vidlicu, Kawasaki od toho upúšťa a vracia sa ku klasike, takže tuto nájdeme klasický pružiny, olej a klasickú možnosť nastavenia. Predsa len tie vzduchové vidlice boli pre ľudí pomerne komplikované z hľadiska nastavenia, čiže prepracovaný bol celý podvozok. Čo sa týka detailov, napríklad je zjednodušený prístup k filtru, je to pod týmto plastom, ale z druhej strany. Stačí povoliť dve šruby, netreba už dávať dole sedadlo, takže rýchlejší prístup aj k filtru. Dobrá vec je aj ergonomia motorky. Tuto na riaditkách, keď sa pozriete, sú dve polohy, kde sa dajú upevniť riaditka. Navyše tieto predstavce sú otočiteľné, takže celkovo 4 možnosti nastavenia aj vzdialenosti. Riadidiel, rovnako stupačky sú polohovateľné v dvoch pozíciách. Takže ten jazdec si dneska s touto motorkou vie si ju dobre prispôsobiť pre seba. Aby som spomenul úplne všetko, tak musím spomenúť ešte zadnú brzdu, ktorá je asi jedna z najväčších v segmente. Väčší kotúč. A tým pádom si myslím, že som, čo sa týka nových vecí, na tejto motorke spomenul úplne všetko. Kawasaki má ešte aj launch control, teda systém, ktorý pomáha pri štarte, ktorý si zapnete na štarte a eliminuje aj výkon, aj otáčky, a jazdec sa môže vlastne sústrediť na samotný štart na pretekoch. Ten systém sa automaticky vypína po zaradení 3. prevodového stupňa. Takže to mali ale už aj predchodcovia, ale myslím, že sa to patrí spomenúť. Dneska sme mali možnosť si aj zajazdiť, pomerne krátko, a mám za sebou len nejakú tú zoznamovaciu jazdu, pretože neskôr sa pritrafil jeden pád. Jeden z testovacích jazdcov spadol a zlomil spojkovú páčku a momentálne, keďže tá spojka je úplne nová a je hydraulická, tak tie náhradné diely ešte nie sú k dispozícii a nie som si istý, snáď sa ešte podarí tú motorku dneska spojazniť. No a aká teda 450-ka nová je? Smola je, že som sa povozil len pomerne krátko, ale aj za to som rád. Čo sa týka motora, či je silnejší o tie 4-5 koní, tomu musím len veriť. Určite môžem každému garantovať, že slabý ten motor nie je. Pri tej prvej jazde bol hodne tvrdý podvozok. Okrem mňa tu jazdili na tom aj iní motokrosári, takže treba povedať, že trať je hodne rozbitá. Včera tu bola búrka a vymilo množstvo aj kameňov. Takže potom sme ten podvozok zmekčovali. A musím povedať, že to je o hodne lepšie. Mám tu jazdca, ktorý jazdil vlastne na predchádzajúcom modeli s tou vzduchovou vidlicou. On sám mi potvrdil, že ten rozdiel, že táto vidlica je pre neho prínosom, že jednoducho s tou vzduchovou vidlicou nebol nikdy úplne 100% nadšený. Hlavne bola tvrdá na absorbovanie malých nerovností vo vyššej rýchlosti. Takže z tohto pohľadu si myslím, že asi je to krok správnym smerom. Mne na tom zmekčenom podvozku sa jazdilo hodne dobre, čo sa týka výkonu. Samozrejme, nie som úplne najväčší motocrossový palič, takže 450 na mňa je akože dosť.
výkon parádny, podvozok dobrý. Tá motorka má okolo 110 kg, nejaké to 1-2 kg pribrala všetkými tými zmenami, aj tým štarterom, aj batéria, predsa len aj tá vidlica. Ale myslím si, že to nie je nejako brutálne cítiť. Veľmi dobre sa ovládala, veľmi dobre sa naklapala, veľmi dobre sa mi na tom proste jazdilo. Kým Európa viacej žije nejakým tým endurom, Amerika viacej žije motocrossom a supercrossom, japonské značky sa viacej na ten motocross sústreďujú. Kawasaki týmito zmenami, povedzme, že revolučnými pre nich a pre japonské motorky určite spravila dobrý krok. Priniesla zákazníkom presne to, čo chcú. Chceli ten štarter, chceli tú hydraulickú spojku a tieto všetky zmeny. Predpokladám, že to budú nasledovať aj ostatní výrobcovia. Kawasaki momentálne určite má špičkový stroj vo svojej kategórii. Jeho výsledky budeme môcť sledovať na motocrossových pretekoch. Pre mňa veľké poďakovanie firme Tatra Moto Svit, ktorá nás na toto testovanie zavolala. Som rád, že som mal možnosť, aj keď pomerne krátko, sa na novej 450-ke odviezť, aj keď nie som vyslovene motocrossový palič. Je to vždy pre mňa veľký zážitok, takže ďakujem za to a sledujte naďalej Motorride, sledujte naše videá a samozrejme aj test tejto motorky nájdete čoskoro na našom webe. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia.